taktické okienko dnešného dňa. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri tejto peknej úlohe. Priatelia, poďme sa na ňu spoločne pozrieť a možno predtým ešte nechceš si o nej niečo viacej povieme, si môžete kľudne hneď teraz toto video pauznúť a porozmýšľať nad nejakou kombináciou, ako by ste pokračovali ako bieli. Pokiaľ ste si toto video pauzli a teraz ste si ho pustili, poďme sa spolu pozrieť na jeho riešenie. Prvý moment, keď sa pozrieme vlastne na túto celkovú pozíciu, tak vidíme, že obidvaja hráči majú dve veže, dámu a majú ľahkú figuru. Čo je trošku ako keby nevýhoda toho bieleho je, že má vlastne napadnutú dámu, takisto má napadnuté aj všetky políčka, po ktorých tá dáma môže ísť. A pokiaľ by tá dáma teda z toho napadnutia uhla, tak v podstate ten čierny môže vyhodiť vlastne tú vežu. Alebo takisto, ak by bieli napríklad sa rozhodol zobrať toho jazdca, no tak vyhodí potom druhú vežu. Takže toto by bolo také z hľadiska materiálu vlastne pre toho bieleho dosť nevýhodné, ale biely tu má veľmi pekný, krásny taktický motív. Je to taká rozohrievačka na dnešný deň a verím, že viacej z vás ste ju našli. Je to taký krásny medziťah a poďme sa na neho spolu pozrieť. To znamená, že ten biely teda sa predsa len rozhodol s tou dámou odísť, ale našiel krásne políčko na takú takzvanú že dočasnú obeť. A tým políčkom je dáma na H8. Dáma na H8 dáva šach čiernemu kráľovi, no a čierny teraz nemá inú možnosť iba tú dámu vlastne vyhodiť. Čo je všetko v poriadku, pretože v ďalšom ťahu vlastne biely vyhodí dámu. No a teraz vyzerá, že pozícia je v úplnej rovnováhe. Má však jednu chybičku krásy a to, že čierny má stále ešte ohrozeného jazdca na E2. No a ten jazdec v tejto chvíli nemá veľmi kam odísť, lebo na G1 ho vyhodí veža, na C1 ho vyhodí veža alebo král, takisto na G3 ho vezme pešiak, na F4 ho vezme strelec, na C3 ho vezme král. Jediné políčko má D4, jediné políčko ústupu je D4. No a keď sa pohne ten jazdec na D4, tak teraz prichádza vlastne pointa celej ako keby kombinácie, pretože biely vyhadzuje pešiaka na E7, ohrozuje vežu. Nuž a pokiaľ teda ten čierny nechá tú vežu stáť a ja neviem, napríklad sa stiahne s jazdcom, no tak biely získa kvalitu a partiu zrejme pohodlne vyhrá. No a v prípade, že sa čierny rozhodne s tou vežou uhnúť, tak v tejto chvíli prichádza strelec na F6 šach a čierny pre zmenu stráca toho jazdca. Jednoduchá, veľmi pekná, efektná kombinácia. Verím, že ste si trošku precvičili mozgové závity dneska takto na začiatok dňa. A zároveň je to aj také veľmi, veľmi poučné, že v momentoch, kedy by sme možno automaticky siahli po nejakých výmenách, je možno dobre sa zamyslieť aj nad nejakým neštandardným postupom, ktorý veľmi, veľmi v krátkom čase vám môže priniesť rozhodujúcu výhodu. No a v tejto chvíli to bol práve motív dáma H8 šach. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ sa vám táto taktická rozcvička páčila, budeme rád za váš odber, like, dislike alebo komentár. No a samozrejme sa teším na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.